Reláciu Iná liga vám prináša Futbal Center. Ste fanúšik Realu či Barcelony? U nás na tom nezáleží. Radi vám poradíme, čo je najlepšie pre vás. Nájdete nás v Bradvani. Od zápasu Rakitovce-Badín sa čakalo pomerne veľa a treba hneď z kraja povedať, že oprávnene malo to byť derby ako hrom. Súperov totiž od seba delí len kopec, rivalita trvajúca stáročia tak vlievala do žil divákom oprávnené nároky. Ešte aj slnko svietilo presne tak, ako malo. Na tohto ročné obdobie hádam ani ideálnejšie nemohlo. Vybičovaný zápas, za ktorý pýtali pri vstupe 1 euro, sa tak mohol začať. Už len sa pohodlne usadiť. Lenže ofenzívne divadlo sa nie a nie rozbehnúť, prvých 10 minút nič, druhých 10 minút tiež v zásade nič, tretích 20 minút opäť nič a ku 45 minútam nám zostalo ešte 5 minút, v ktorých sa ale dokopy nestalo nič. Nie, že by futbalisti na zápas nenastúpili, nie, že by hrať nevedeli, to skôr naopak, veď vidíte, ale nič sa v zásade nestalo. Naozaj, môžete nám veriť, dokonca to aj aktéri bez nátlaku priznali sami. Tak zatiaľ je to tak, je to bez nejakej väčšej šance, ale ja pevne verím, že nejaká tá šanca príde, možno dve, a ktorú aspoň tú jednu využijeme a otočíme výsledok náš prospech. Je to ťažké, lebo Banín proti nám bráni a nevieme sa tam nejako presadiť. Dúfam, že druhý polčas to bude lepšie. Škoda, že diváci nemajú také vymoženosti ako náš kameraman. Pár minút v šatni cez polčas totiž vynahradilo tých 45 minút zápasu viac ako dokonale. Vieš, čo je základ? Trafí bránu, to opakujem. Ak trafíš tú bránu, tak možno tam padne a potom, aha, teraz to trafil s hlavčom, a keď dám prúč, na budúce možno dám prúč, tak možno prúčom trafím. To vidíte tu, že oni prišli bráni, oni sa 9, 10 zatiaľali 9. Tam pozor na tie brejky, tam treba občas toho fóra niekedy, ale pozor na tie brejky, hlavne v našich výhodných situácií, oni sa dostávajú do brejku, tak pozor na toto. Jasné? Nepočujem, jasné? Zadriapeme. Jasné, chalani, zadriapeme. Hlavy hore, pomer. Hlavy hore a ideme na to, ideme za víťazstvom, čo sme zbudali v útorok, štvrtok, piatok, dneska pre zápasom. Driapať, hovorí, tu je hore tráva, je polomokrá, tak bude suchá po zápase, áno? A keby stíhačka po nej prešla, po tej tráve. Niekedy sa stáva, že druhý polčas býva úplne iný ako ten prvý a my vám môžeme prezradiť už teraz, že to je aj tento prípad. Ale zase úplnú zmenu nečakajte. Všetko podstatné z pohľadu výsledku sa zomlelo v 64. minúte. Vo futbalovej terminológii sa tomuto zákroku hovorí aj ručná brzda. Hostujúci hráč ju ale zatiahol v 16. a rozhodca nemal čo riešiť. Penaltu následne bez problémov premenil Michal Konder. Jednoznačne najväčšia šanca hostí, a vôbec nie preto, že bola prakticky jediná, sa zrodila štvrť hodinu pred koncom zápasu. Dvaja Badínčania sa po obrovskom fatale domácich v strede ihriska rútili na jediného obrancu. Lukáš Ševčík si ho obhodil doľava a keby bol možno o 5 rokov mladší, hádam by ho aj obehol, ale keďže nie je, tak zauradovala ručná brzda číslo 2. Našťastie pre domácich pred 16 a iba so žltou kartou. Priamy kop z ideálnej pozície si postavil sám faulovaný, ale no, ako by sme vám to okomentovali, ale veď tak vidíte sami, no nesadla mu dobre. Zápas sa tak skončil spravodlivo 1-0 pre domácich. Aj takto sa derby zápasy niekedy končia. Diváci až toľko radosti neprejavili a keďže si za zápas zaplatili, dali sme im možnosť využiť ich právo trochu si pošomrať. Dnešný zápas bol taký postoj, by som povedal, aspoň prvý polčas. Na to, že to bolo derby, tak to malo byť viacej vybičované, podľa mňa. Nuda, nič. Ja som si pred zápasom nič nepripúšťal ako výhru, možno aj z toho dôvodu, že bývam v Badíne a že som tam hrával asi 5 rokov. Takže to je pre mňa taký špecifický zápas, ako bol aj na jeseň, tak aj teraz. Som veľmi rád, že sme vyhrali 1-0 a to kvázi moje želanie sa nejako splnilo. A dotiahli sme do úspešného koncu, aj keď musím povedať, že tento futbal asi nebol pre oko diváka nejaký pekný. Nevystreli sme na bránu, neboli sme dať gól.
aj keď sme sa zostali po 16-ku, bohužiaľ sme to nezakončili. Nevystrelili sme na bránu a bez strely sa gól nedá dať. Je to derby, mrzí to, ale to prejde a zajtra sa zase pripravíme na ďalšie kolo. Očakávať, aspoň bude nejaká oslava teraz po zápase? Určite oslavím, máme taký gulášik, takže tešíme sa. Dostane to len 3 gulášiku? Aha, to neviem, uvidíme. Dobre, super. Ďakujem. Počkaj, kto ďakujem hokej, keď hrávajú, nie?